Hrad Dobrá Voda. Zrúcanina hradu Dobrá Voda sa nachádza vo výške 320 metrov nad morom nad obcou Dobrá Voda v okrese Trnava. Obklopuje ho divoká prírodná rezervácia Slopy. Názov hradu a obce je odvodený od početných vodných prameňov v okolí. Hrad postavili na mieste staršieho hradiska v 13. storočí na ochranu dôležitej obchodnej cesty. Počas svojho fungovania bol niekoľkokrát rozšírený a prebudovaný. Počas povstania Františka II. Rákócziho na začiatku 17. storočia bol veľmi poškodený, ale následne bol opravený. V 18. storočí ho však postihol ničivý požiar a postupne zostal opustený. Dodnes sa z hradu zachovali veľké časti múrov a veží. Na hrade sa pravidelne organizujú brigády zamerané na konzerváciu zrúcaniny a úpravu areálu. Cesta na hrad z obce Dobrá Voda trvá asi 40 minút. Trasa je nenáročná a vhodná aj pre deti.